Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Slovensko je ale fakt v skutku krajina zázrakov. Ak si chcete uľaviť, tak v ponuke je najkurióznejší a najdrahší verejný záchod na Slovensku. Nachádza sa v obci Švedlár, okres Gelnica. Postavili ho v roku 2010 a stál 80 000 eur. Za celý čas ho použil jeden človek a trikrát ho zapli z dôvodu kontroly. Inak to je dobrá téma, hlavne dnes, keď tu záchody nefungujú. Naozaj inak. Tak, si kúpime si tento, sa poskladáme a budeme mať. No, ponúkajú ho na predaj teda. To som chcela povedať hneď na úvod, tak si to rozmyslíte. Tak hádam najprv pán Snopko mohol niečo. Ja vám ďakujem. Tak, čak, čo? Dobre. No, ale nie. Nebudem ani predstavovať, veď nie, už nás poznáme. Našek sa poznáme. Poď pekne. Nie, tak zase ako za 80 000, to nie je zlá kúpa. Je to aj s pozemkom, veď to je super, nie 80 000. Je to s pozemkom. S pozemkom. Za 2-3 splátky. Za 80 000. Pozemok je dôležitý. Aspoň meter krát meter. Tak bez pozemku to nemá tú hodnotu. Bez pozemku to by som nemá. Že ho použil iba jeden človek a stojí 80 000, no to musela byť veľká potreba. Ale keď ho budú predávať, tak to nepredajú lacno, pretože ak zobrali dotáciu od Európskej únie, tak ten záchod je aj pozlatený. A keď už hovoríme o záchodoch, tak aj tam vládne strašná byrokracia, tak ako všade u kde nás. Kde? V záchodoch? Aj v záchodoch, lebo tie záchodbaby sa pýtajú ľudí, že idete na malú alebo na veľkú. A mňa sa takto jedna opýtala, že či jedna taká byrokratická záchodbaba, či idem na malú alebo na veľkú. A ja som sa tak čudovala a hovorím, že ale prečo to chcete vedieť? A ona povedala, no lebo keď idete na veľkú, musíte mať papier. A ty, čo, záchod baba, hajzl baba je nekorektná? Chcela byť slušnejšia, no. Na hajzloch sa to nevolá, že byrokrat... Záchod, hajzel nezostal, ale baba zostáva. Na hajzli to sa nevolá, že byrokracia, ale papierovačky. Papierovačky, po slovensky, no. Inak administratíva.